Luzi, môžem sa ťa niečo opýtať? Samozrejme, o čo ide? A je to taká citlivá téma. Majko, naháňaš mi strach? Myslíš, že Samko je gej? Gej akože homosexuál? No. Náš Samko? Áno. Nie, Samko nie je gej. Ako si môže byť taká istá? Má veľa kamarátok, nič viac, žiadnu frajerku. Materinský inštinkt, Samko nie je gej. To je celé. Ale veď, ak chceš mať dušu na poriadku, tak sa ho pokojne opýtaj. Myslím, že to nie je dobrý nápad. Prečo? Majko, vo všetkých knihách o rodičovstve píšu, že je mimoriadne dôležité s deťmi v puberte nastaviť otvorenú komunikáciu. No dobré, ale toto je niečo iné. Je to fakt citlivá téma. No to áno. Ale my sme mimoriadne moderní a empatickí rodičia. Takže myslím, že to zvládneme. Možno áno. Navyše, ak by Samko náhodou bol gej, tak mu určite dobre padne porozprávať sa o tom. No to je pravda. Samko! Počkaj, čo robíš? Nie, nie. Ale veď nestresuj. Samko, sadni si k nám. Chceme sa ťa niečo opýtať. Čo sa deje? S ockom by sme sa ťa na niečo chceli opýtať. Tak... No, ale to kľudne počká. Samko, si gej? Gej? Akože homosexuál? Vážne si myslíte, že som gej? Nie, ani nie, len sme sa opýtali... Ani nie? Tak potom prečo sa pýtate? Samko, žiaden problém, nie si gej, takže... A bol by to problém, keby som bol gej? Nie, veď to sa len tak hovorí, to... Tak si, alebo nie si? No nie som. Sani, je úplne normálne, ak by si to popieral. Vieš, ak by ti to bolo nepríjemné, že... Počkaj, si... to akože, keď hovorím, že som gej, tak som gej, a keď hovorím, že nie som gej, tak som gej, ktorý to popiera, alebo ako to myslíš? Hovorím, že gej nie som a uráža ma to. Prečo uráža? Je urážka niekoho nazvať gejom? Dúfam, že nie si homofób. Pokúsim sa vám to vysvetliť pekne pomaly. Nie som gej a ani homofób. Neviem, čo priťahuje ostatných, ale mňa priťahujú ženy. Najlepšie s veľkými prsami. A blond. Ešte niečo? Nie, nie. Myslím, že to stačí. Naozaj sme to pekne zvládli. Presne ako z tvojich kníh. Bola to veľmi otvorená debata.